V Hornozemplínskej knižnici vo Vranove nad Topľou sa 21. septembra zišli knihovníci zo všetkých kútov Slovenska, ale aj z Čiech, aby spoločne strávili dva dni naplnené zaujímavými aktivitami v rámci projektu Komunitná knižnica. Knižnice už totiž dávno nie sú len požičovňami kníh, stali sa komunitnými centrami a práve tento projekt prezentuje komunitné aktivity verejných knižníc na Slovensku a v zahraničí. Je to projekt, ktorý sme začali práve my v našej knižnici v roku 2008. A takéto semináre sa uskutočňujú každoročne. Začali v Poprade, potom boli v Trnave, v Nových Zámkoch, v Prešove, v Dolnom Kubíne, v Košiciach minulého roku, v Žiline. Takže sme veľmi radi, že teraz je hostujúcou práve naša knižnica. Tento projekt podporil Fond na podporu umenia. Okrem knihovníkov zo Slovenska prijali pozvanie aj hostia z Čiech, konkrétne z Prahy, Ostravy, Havličkovho Brodu a z Opavy. Komunitnú knižnicu vnímajú ako projekt, ktorý na jednej strane prezentuje rôznorodé aktivity knižníc a na strane druhej ponúka akúsi víziu, ktorú by chceli verejné knižnice postupne naplňať. Knihovny vlastne na celom svete, nie na Slovensku, nie v Českej republice, usilujú o to, aby nejenom púčovali knihy, ale rozšiřovali se jako informační, vzdělávací, kulturní a také komunitní centra. A to je vlastně příležitost ty komunitní funkce v tomto projektu rozvinout. Knižnice nie sú len miestom plných kníh a v podstate sú aj miestom pre komunitné aktivity rôzneho druhu a sú v podstate otvorené pre každého. To je trend v zahraničí a to je trend v podstate aj na Slovensku. Myslím, že knižnice sa tomu postupne veľmi dobre prispôsobujú. Ja budem mať prednášku o knihovníckom barcampe, ktorý vlastne robíme s mladými knihovníkmi v Bratislave. A zaujíma ma tu napríklad ten rómsky komiks, ktorý práve teraz prebieha. Projekt Komunitná knižnica odštartovali vo Vranove dva workshopy, a to 3D tlač v knižnici a rómsky komiks. Počas dvoch dní dostanú priestor aj ďalšie témy, ako napríklad tréningy pamäti v knižnici, knižnice a média, knižnica na kolesách, alebo čítanie s rodinami včera, dnes a zajtra. Najviac pozornosti budú však knihovníci venovať hlavnej tohto ročnej téme, a to sociálne znevýhodnený v knižnici. Je to v tomhle ohledu veľmi komplikované, pretože na jednej strane tá knihovna slouží majoritní společnosti a pokud je o ty sociálne vyloučené, tak niekdy s nima mýváme konflikty. A myslím, že je veľmi dôležité, aby knihovna s nima mohla pracovať, aby vlastne to podporoval zřizovatel nebo provozovatel knihovny, a aby také spolupracovali instituce, ktoré sú na tie minority zamierené. Očakávame, že kolegyne prídu s novými nápadmi a s novými projektami, ktoré budeme realizovať, ale nadejame sa, že to obohatenie bude vzájomné. To znamená, máme aj my čo odovzdať. Práve prebiehajú workshopy. Jeden workshop je pre našich Rómov, to znamená to, čo je hodnotné pre nich, ale ten rozmer knižníc je až po tú 3D tlač. Takže už týmito workshopmi sme chceli naznačiť tie široko roztvorené nožnice knižníc, ktoré naozaj že plnia veľmi silnú sociálnu funkciu. A veríme tomu, že týmto projektom ešte túto sociálnu funkciu posilníme.